Hlavné mesto pokračuje v budovaní električkových tratí. V súčasnosti dokončuje 4 električkové projekty a v pláne má ďalších 7 rozvojových projektov. Mesto sa dlhodobo venuje rozvoju koľajovej trate alebo koľajového systému. Momentálne dokončujeme 4 veľké projekty, alebo realizujeme 4 veľké projekty. Električka do Petržalky, druhý stupeň, realizácia rekonštrukcie Karloveskej radiály, rekonštrukcia Ružinovských a Vajnorských radiál. Tie prvé dve už sú vo fázi realizácie, tie druhé dve vo fázi prípravy, ale samozrejme my myslíme na budúcnosť a mesto má pripravených vlastne ďalších 7 veľkých rozvojových projektov. Bratislava pripravuje predĺženie električkovej trate v Petržalke a rekonštrukciu Karlovesko-Dúbravskej radiály. Rekonštrukcia čaká Ružinovskú aj Vajnorskú radiálu. Mesto má víziu, máme rôzny stupeň rozpracovanosti, či štúdie, územný generál dopravy alebo územný plán. Financie sú už buď alokované, alebo ešte budeme o nich rozprávať v súvislosti s prípravou ďalšieho programového obdobia. Tá diskusia už začína. Mesto pracuje aj na predĺžení Dúbravskej radiály k terminálu integrovanej osobnej dopravy pri Boroch, podobne u Ružinovskej a Vajnorskej. Slovnaft má prepojiť s Vrakuňou a Podunajskými Biskupicami, Petržalku s Ružinovom. V pláne je aj spojnica Račianska, Vajnorská, Ružinovská. Opäť chcem poprosiť Bratislavčanov, aby rozmýšľali o využívaní koľajovej dopravy v Bratislave s tým, že ten systém sa rozvíja a bude ďalej rozvíjať, lebo tú víziu máme a ju naplňame. Najbližšie k realizácii majú podľa primátora prepojenia s terminálmi osobnej dopravy Dúbravka Lamač a Ružinov. Financovanie bude viaczdrojové, okrem eurofondov aj zo súkromných zdrojov. Pre TV Vega Martin Jurčo a William Šuška.